židovskej kultúry bol plánovaný už minulý rok v máji. Prekladal sa počas obdobia pandémie a konečne sa ho darí realizovať. Začneme vo štvrtok 9. septembra, kedy je zároveň aj pamätný deň holokaustu a v rámci Slovenska na 61 miestach sa bude konať také pietné podujatie. U nás v Novom meste nad Váhom sa stretneme o 10. pred budovou centra pre deti a rodiny, čo je vlastne bývalý detský domov a pôvodne to bola budova Ohel Dávid, takže židovský starobinec a chudobinec. Pokračovať budeme vernisážou výstavy Jarmily Dicovej Ondrejkovej, novomestskej rodáčky, ktorá má pripravenú takú krásnu zbierku grafík na tému holokaustu a výstava sa nazýva Hrôzy vojny. Štvrtkový večer ukončí v divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska výber židovskej poézie. V piatok začíname tiež do poludnia o 10. výstavou Futbal pod hákovým krížom. Výstavu otvára kurátor a riaditeľ Múzea židovskej kultúry v Bratislave, pán Michal Vanek. A večer bude asi taký, v piatok večer o 6. hodine, asi taký najnosnejší program. Je to koncert kapely Hudba na tanieri, v rámci ktorého vlastne budeme aj prezentovať a požehnávať alebo krstiť, kto to ako nazýva, knihu Keď hviezdy nesvietili. Je to knižná publikácia, ktorú sme písali v Mestskom kultúrnom stredisku počas druhej vlny pandémie. Sobotnejší večer Festivalu židovskej kultúry otvára o 18. hodine koncert kapely Mojše Band, ktorý veríme, že bude pekné počasie a odohrá sa tu pred kultúrnym strediskom, takže pozývame širokú verejnosť. A po ňom bláznivá izraelská komédia Vojačky, ktorú nám dodala Izraelská ambasáda. A zakončíme v nedeľu predstavením, bábkovým predstavením divadielka Galéria Eliášove husle, čo je akoby taká židovská verzia Aladinovej lampy, len tam teda není ten čarovný nástroj lampa, ale husle. Festivalové dni uzavrie oceňovaný film Testament. Radovan Masár, Televízia Pohoda.